Ahojte, dnes som tu s mojou najlepšou kamarátkou Benky. Karolinou. Tak Benky. Som dievče. No vieme, že máš vlasy. Ukáž aj to pohlavie. Ukáž. Ale to nedávaj na YouTube, že? Dám to na YouTube. Prečo by som to nemala dať na YouTube kvôli tebe? Jak vidíte, Budem to počkej točiť. Jak vidíte, je násilná na plišákov, veľmi rada ich zbiera. Wow. To bude určite divné počuť. A Na plišákov si No, okay. No, počkej, ja to teraz budem natáčať. prečo to natáčaš? Ja budem natáčať, že natáčame. To je divná trocha. Dobre, Ježiš, tam je žité. dostanem z teba depku. Depka. Teda máme to hroznejšie než Gogo. No, ako sorry. Ako, my sme sa vôbec neprichystali a Jau, ty mi sedíš na moje. jaj okpo. Aj, fuck you. Čo by si chcela rada povedať do kamery, než to vypnem? Aby sme neboli trapní.